No na to, koľko bolo s tým veci, ako vyšlo počasie, ako sa to celé nejako kombinovalo, tak akože podľa mňa to dopadlo úplne výborne. Viem teda, že po headlineroch sa hrá veľmi ťažko. Keďže som hral po nerváčkach, tak som bol už na to tak pripravený, že teda asi, že čo môžem očakávať. Podľa mňa opak bol pravdou, mne sa hralo výborne, ľudia si išli. Hlavne ten prístup. Ten prístup podľa mňa bol iný ako u niektorých iných promotérov, ktorí si mysleli, že už to pôjde samo. Tým, že tu teraz sedíme vlastne a riešime toto, tak ten prístup sa nezmenil, čo je super, lebo tým pádom to pôjde stále dopredu. Jasné, prečo nie? Poďte sa pozrieť, bolo to super. Toto podľa mňa bolo presne na tej úrovni, ktorú si teda ten slovenský návštevník či festivalov alebo klubových akcií zaslúži. A ten kryštálovo čistý zvuk bol úplne že top. Veľmi pozitívnu skúsenosť z teda akcie, ktorá podľa mňa každého návštevníka, ktorý tam prišiel, v podstate až nad očakávania uspokojila. Že môžeme dôverovať celému tímu. Splnili naozaj do bodky to, čo slúbili tento rok.